Ahojte, dnes by som vám chcel predstaviť naše gymnastické kruhy spolu s popruhmi. Máme tu klasické bukové kruhy s 5-metrovými popruhmi. Čo je dôležité na začiatok povedať, keď máme 5-metrové popruhy, tak ich dĺžka pri zavesení sa delí dvomi, čiže keď ich zavesíme, povedzme takto na hrazdu, tak v skutočnosti budú visieť na zem od vrchu do výšky 2,5 metra. Čo vám chcem teraz predstaviť je to, ako si správne zavesiť kruhy. Kruhy vešame vždycky bielým dnu a popruh sa prevlieka z vonkajšej strany do krokodila, pretože keď by sme to chceli potom z opačnej strany ťahať, tak on sa zahryzuje do toho popruhu a nie je ho možné vyťahnuť. To, prečo naše kruhy končia vnútri, je, aby sa dali pekne uchytiť. To znamená, keď si ich takto zložíte, vložíte si ich takto do klbka, pripnete dnu týmto suchým zipsom. Čo je na tom super, že keď sa tam ten suchý zip zapne, tak ono to bude držať celý ten mechanizmus upínania tam, kde ho chcete mať, a to je na vrchu. A keď aj zdvihnete kruh, tak sa vám to nezošuchne dole.